Je tu ďalší diel série Anglicky s Jetým. V dnešnej lekcii si budeme objednávať reštaurácii. This pizza is cold. A to pizza je studená. Turn. Turn. Otočiť sa, zabočiť. This table is small. Tento stôl. Table is small. Je malý. Your table is here. Váš stôl je tu. Tady alebo tu. Máme tady. Stôl. Table. Môžeme dať aj člen. Naša káva nie je teplá. Our coffee is not warm. Tento lístok je starý. This menu is old. Cheese alebo pizza. Máme pizza. Alice loves pizza. Alica Alice miluje loves pizzu. Pizza. Toto je náš lístok jedalenský. This is our menu. A menu, please. Jedalenský lístok, prosím. A menu, please. Jedalenský lístok, prosím. Dobrý deň, ste spolu. Hello, are you together? Are you together? Ste spolu. Are you here together? Ste tu spolu? Excuse me, our pizza is cold. Prepáčte mi, naša pizza je studená. Ste spolu? Are you together? Vy ste rodina? Are you family? Zabudám na tie členy. Ste rodina, aj vo family. Zbytočná chyba.